Hľadám niekoho, kto ma naučí spievať. Tá loď, čo sa plaví do neznáma, kapitán ju už dávno opustil. Zachráňajú ľudia, ktorým nikdy neveril. Tak ešte chvíľu zostaň, kým tu máš priateľov. Kým tu priateľov máš. Každý správny vloger vo svojom vlogu cvičí. Tak aby som nadviazal na túto peknú tradíciu, tak aj ja si dám taký krátky vlogerský workout. Ešte kúsok a už končím. Druhá zásada je, že každý správny bloger sa snaží z miesta, kde sa nachádza, vyťažiť maximum. Sme teraz pri Calais a tieto cencule vznikli nárazom prílivových vln o útesy a ja teraz zistím, či tá voda bude slaná alebo nie. A keď mi prerazí oko, tak budem mať určite veľa videní. Už je slaný. Je taká kombinácia sladko-slanej chute. Ako najlepšia čokoláda. Každý vloger by mal povedať vo svojom vlogu niečo múdre. Tak, ja vám dám ubytovací tip. Zadarmo, s luxusným výhľadom. Ešte kúsok a už končím. Ten ubytovací typ sa nachádza nado mnou. To je tu hore na útese. Je to starý vojenský bunker, ktorý je voľne prístupný. Nachádza sa to na útese, alebo teda na útesoch za Calais, ktoré si môžeme teraz spolu pozrieť. Je taký veľký pamätník všetkým hrdinom, ktorí umreli za našu slobodu. Ubytko, poďte sa mnou. Keď je pekne, tak vidno Anglicko. Hello, bonjour. Nikto tu nie je. Vítajte. Wow. Krásne prespať, cikať, výborný výhľad, v lete tu máte oheň a celé to je zadarmo. OK, takže je to free, je to k dispozícii, stačí lete prísť s karimatkou, s pacákom a s nejakým osviežovačom vzduchu, lebo sa tu veľa ciká, ale už dneska je to akože celkom čisté. To je tak trápne, Kajo. Tak, priatelia, ja sa lúčim zo strechy svojho apartmánu a možno sa ešte niekedy uvidíme, a možno nie.